Pezínski plavci žnú v tejto sezóne jeden úspech za druhým. Na nedávnych majstrovstvách Bratislavského kraja si najmladší pezínski plavci vyplávali 4 medaily. Okrem slovenských súťaží sa momentálne pripravujú aj na medzinárodné preteky, ktoré sa začiatkom júna budú konať v Paríži. Simona Časnochová, Nadia Dobák, Katka Demeková a Matej Šlosár. To sú pezínski najmladší plavci, ktorí na majstrovstvách Bratislavského kraja ročníkov 2003 a 2004 žali úspechy a vyplávali si jednu striebornú a 3 bronzové medaily. Týmto najmenším sa darilo veľmi dobre. Urobili si osobné rekordy a 5 detí, vlastne 4 deti priniesli aj medailové umiestnenie, čiže to nás tak potešilo. 2 bronzové medaily v znaku na 50 a v prsiach na 100 metrov získal Matej Šlosár. Katka Demeková bola 3. v kategórii prsia 100 metrov. Bronzovú medailu si v znaku na 100 metroch vyplávala Simona Časnochová. Najlepšie sa darilo Nadi Dobák, ktorá bola 2. v rovnakej kategórii. Ja som plávala znaka a superi boli... Jedna ma predbehla, no a potom som bola ja. A dobre sa mi plávalo. Aj mne sa plávalo super. Aká bola konkurencia? Akí boli možno superi? No, z Bratislavy. Jedno dievča by som predbehla a už by som bola prvá. Úspech mladých plavcov teší trenérku o to viac, že sa plávaniu venujú len veľmi krátko. Zisk medailí je pre deti aj veľkou motiváciou do ďalších súťaží a tréningov. Mňa baví, že sa učíme nové veci a že sa pripravujeme na súťaže. Na tomto športe ma baví proste to plávanie, že plávame. Rovnako sú v pezínskom klube aj šikovní plavci v kategórii starších žiačok. Patrí sem Rebeka Rusnáková, ktorá sa plávaniu venuje už 6 rokov a na svojom konte má už viaceré úspechy. Úspechy? No teraz bol ten najväčší z Popradu, 3. miesto na 50 metrov znak. Ešte budú KMŽ-ky, Orca Cup, Švechát a to je asi všetko. Rebeku čakajú ešte začiatkom júna veľké medzinárodné preteky v Paríži. Tie si na vlastnej koži už zažila Simona Mičudová, ktorá sa ich zúčastní aj tento rok. Pripravujeme sa na preteky v Paríži, ktoré by mali byť v júni. Je to veľmi dobrý pretek, ja som už na ňom bola pred 5 rokmi a sme tam veľmi dobré umiestnenia dosiahli, aj osobné výkony, takže sa na ňo veľmi tešíme. Hlavne čo najlepšie osobné výkony a potom čo najlepšie umiestnenia celkovo, aby sme sa posúvali stále vyššie. Z pezínskeho klubu je na preteky do Paríža, ktoré sa budú konať 1. a 2. júna, nominovaných 13 plavcov. Je to taký klasický pretek, ako bývajú preteky medzinárodné v iných krajinách. Je to taká motivácia pre tie deti, že je to ďalej, je to niekde inde ako tu v okolí, v Rakúsku alebo v Nemecku. A tie deti, ktoré sú tam nominované, tak to majú za odmenu. Ako chodili poctivo na tréningy, na ranné tréningy, takže to majú takú motiváciu aj do ďalších tréningov alebo aj pre tie ostatné deti. Okrem medzinárodných pretekov v Paríži čakajú pezínskych plavcov ešte krajské majstrovstvá Bratislavského kraja najstarších žiakov či medzinárodné preteky vo Švechate. Vrcholom sezóny budú v polovici júna majstrovstvá Slovenska.